všetky skrutky sveta. Zavrtajte sa. No vieš čo, pôvodne som tu chcel mať tie všetky skrutky sveta, ale keď som ich tu vyložil a zistil som, koľko toho je, tak som to rozdelil rovno na dve témy. Dobre. Dneska začneme s tou jednou časťou, nazval by som to lepšie, že vrúty. Mm-hmm. A v ďalšej téme si teda vysvetlíme, čo sú to skrutky. Ten základný rozdiel si povieme rovno teraz. Áno. Skrutka, napríklad s metrickým závitom, trapezovým, výdvortovým a tak ďalej, ano? Slúži na spájanie pomocou nejakej matice, podložky a tak ďalej. A vrúty sú určené skôr na zavrtávanie do materiálov, ktoré tu vidíš, plech, oceľ, rôzne drevo a tak ďalej, sádrokartón. Takže dneska si povieme niečo o vrútoch, keď to mám teda tak správne nazvať. Dá sa povedať, že sú to tzv. Samorezky? Samozrezné, samozávrtné, určite áno. Povieme si, ktoré sa ako správajú, aké sú medzi nimi rozdiely. Vidíš tu rôzne farby, čiže keď sa bavíme o spojovacom materiáli, teda o týchto vrútoch, mali by sme teda riešiť aj to, že kde ich idem použiť, či v interiéri, v exteriéri, v nejakom veľkom prostredí. A podľa toho tomu prispôsobujem aj povrchovú úpravu alebo tým materiálu. Tie štandardné dve povrchové úpravy sú biely pozink alebo žltý chromát. Mm-hmm. Tá hrúbka pozinkovania je tam cca okolo nejakých 5 mikronov, takže je to určené primárne do interiéru, pretože počasie v exteriéri to začne korodovať. Mm-hmm. Vyššie level od toho je žiarový pozink. Mm-hmm. Tam už tá hrúbka pozinkovania je okolo 40 mikronov a používa sa to aj v exteriéri. Ten žiarový pozink vidíš častokrát pri diaľnici, tie zvodidla, všetko to je s tým žiarovým pozinkom vlastne nejakým spôsobom upravené. No a najvyšší level je vlastne nerez. Mm-hmm. To znamená, že už je to z nekorodujúcej ocele a používa sa to vyslovene v exteriéri. Tá nemáš nejakú extrémnu vlhkosť. Čiže tá určite neskoroduje. Tá určite neskoroduje. Táto počase a táto hneď. No a ešte je to takú, ktorú som preskočil na úvod. A to je čierna. To je vlastne bez povrchovej úpravy. Mm-hmm. Toto je skrutka do sádrokartónu. Tým, že sádrokartón je primárne určený do suchého prostredia, nepotrebuješ tam vlastne mať tú povrchovú úpravu a lepšie na tento typ vlastne chytajú potom tie sádrové omierky, stierky a tak ďalej. Čiže vyslovene táto do interiéru, áno? Áno. To bolo, čo sa týka povrchovej úpravy. No ešte sa dostaneme teda k dvom veciam, závitom a hlavám. Mm-hmm. Tie hlavy si si mohol všimnúť, že sú rôzne. Áno. Mám zapustenú hlavu, kde môže mať plochu drážku, krížovú, pozit drive a tak ďalej. Mm-hmm. Mám takúto kšošovkovú, to je presný opak toho, čiže toto chce mať zapustené z materiálom. Áno. Mám tam aby väčšinou nejaký zarovno, hej. Ešte tu chcem, aby mi to práve vytrčalo. Mm-hmm. Ďalší typ, ktorý tu máme, je šesťhrana skrutka. Mm-hmm. Na to potrebuje samozrejme nejaký kľúč alebo nadstavec. Máme možnosť si pozrieť aj veľkoplošné podložky. Nemáš tam už podložku, ale vlastne toto nahradza tú podložku. Áno. To sa väčšinou používa pri tesárčine, aby sa ten tlak rozložil na väčšiu plochu v tom dreve, aby sa to nejako neprirazilo. Keď tu ešte pozerám, máme tu napríklad takéto kombinované s podložkami. To sa používa väčšinou tam, kde potrebuješ nejakú izoláciu riešiť, čiže toto je konkrétne klampiarina na streche. Primárne tento závit je tam takýto jemný, pretože najprv to ide cez plech a vlastne až potom to ide do nejaké, cez nejaký trám, hej? Trám, laťovanie a tak ďalej, tie kontralaty alebo čo tam je na streche. S tým, že vlastne táto podlažka potom vlastne ti zabezpečuje s tou gumou hydroizoláciu, aby ti to nezateklo na tej streche. Prilnutosť, hej? Áno. Tebe sa páčili tieto, ktoré sú v podstate určené na jedno, na uchytávanie do plechu. Áno. Takže tu máš možnosť vidieť tie hroty, ktoré sú samozávrtné, ktoré majú taký tvar vrtáčiku, ktorý sa zavrtajú do plechu do 2-3 mm, sú aj nejaké špeciálnejšie s bimetalovým hrotom, že do 5 mm ocele to dáš. Dobre, ale poďme ešte na druhú stranu tých skrutiek, lebo ja som si všimol, že majú rôznne hroty. Tak to si všimol dobrú vec, lebo ešte keď teda otočíme tie skrutky na ten opačný koniec, ktorými zavrtávame, teda vrúty, ktorými zavrtávame do materiálu, tak si môžeš všimnúť, že tie závity sú rôznych typov aj rôznych zakončení. Uh-huh. Takéto ako keby vybranie, čiže je to samozávrtné, to, čo tu máš možnosť vidieť. No a toto tu je ako keby fréza, ktorá slúži na to, že na túto hladkú časť tej skrutky ti to ako keby predvrtalo dieru, že sa to lepšie cez to dostane. Že napríklad táto skrutka má tu aj takéto vybratie. Čiže ty tým, to som si nevšimol. Ty tým doťahovaním si vyfrezuješ to konické zapustenie, aby si bol zarovno podkladu. Nemusíš to mať ani predvrtané, ale týmto si to ako keby vyfrezuješ. Chcem ti ukázať, že aký je rozdiel medzi obyčajnou skrutkou do dreva a špeciálnou skrutkou do dreva s týmto vrtačíkom, drážkou a tak ďalej s touto frézou. Uh-huh. Môžem si tipnúť v rýchlosti. No, v rýchlosti je to jedna vec, ale v čom je zásadný rozdiel je, že vlastne štandardné skrutky do dreva potrebujú väčšinou predvrtať tú dieru, pretože ti väčšinou rozštiepia to drevo. Už si to praskol. Richard, prosím ešte ako lajkovi mi vysvetli, prečo na tejto skrutke je to vrúbkovanie len do polovice, potom je to hladké a tuto je to napríklad celé. Má to nejaký zmysel?
keď uchytávaš dva materiály s týmto celozávitovým, tak sa ti môže stať, že ich nevieš k sebe doraziť, lebo vlastne ten druhý materiál sa ti na tom závite ako keby odtlačal. Aha. Čiže tam to musíš potom tak ošaliť, že párkrát vyštrobovať hore dole a až na záver dotiahnuť. Alebo použiješ druhú skutku. Alebo použiješ tu, kde v tej časti toho materiálu, ktorý uchytávaš, už nemáš závit a vlastne pekne ho pritiahneš. Čiže tento závit je v podklade a toto už je bez závitu. Tak to vieš vlastne tlakom pritlačiť, bez toho, aby ti to ten závit nejako odťahoval. Takže ja to ešte idem ďalej dotiahnuť. A už teraz, sa to nehybe. Teraz si to drží. Zadral som si triesku. Tak to je tým, že si nedodržal zásady BOZP. Tak na budúce pri skrutkách už s rukavicami. Rada by som...